Predstavte si, že pracujete na letisku a vedľa vás práve humanoidný robot nakladá batožinu do lietadla. Na letisku Haneda v Tokiu spustila spoločnosť Japan Airlines v máji 2026 reálne testovanie humanoidných robotov pre pozemnú obsluhu lietadiel. Projekt vedie GAL Ground Service spolu s firmou GMO AI Robotics. Milí diváci, zaujíma vás, ako títo roboti vyzerajú? Nečakajte robota, ktorý vyzerá ako človek z filmu. Tieto humanoidné roboty sú skôr kompaktní, pracovní roboti. Majú trup, ruky a nohy, merajú približne 130 cm a ich úlohou nie je pôsobiť ľudsky, ale bezpečne pracovať v prostredí letiska. Nejde o robota, ktorý víta cestujúcich pri termináli. Tieto roboty reálne pracujú v oblasti Ground Handling Operations, teda pozemnej obsluhy lietadiel. Konkrétne pomáhajú pri manipulácii s batožínou, presune nákladu. Robot preto nemôže fungovať ako klasická robotická ruka vo fabrike. Musí sa rozhodovať dynamicky. Tieto humanoidné roboty kombinujú viacero technologických vrstiev naraz. Prvou je computer vision, teda schopnosť robota vidieť a analyzovať okolie pomocou kamier a umelej inteligencie. Robot rozpoznáva kufre, vozíky, ľudí, techniku, vzdialenosti a prekážky v reálnom čase. Chcete vedieť dôvod, prečo Japonsko tlačí automatizáciu tak výrazne dopredu? Je to veľmi pragmatický dôvod. Krajina rieši starnutie populácie, nedostatok pracovnej sily, rastúci počet cestujúcich a enormný tlak na logistiku letísk. Automatizácia preto už nie je len technologická zaujímavosť. Začína byť ekonomickou a prevádzkovou nutnosťou.